Ivanka žije na vysokej nohe, to je jasné. Videli, tam je základňa jasná na týchto pankách. Ty počul, čo povedal? Čo povedal? Že tri v jednom, to by sme mohli byť aj my štyri, ale nechcel byť, ten jeden, on. Preboha, až teraz by došlo. To by trvalo. Ja sa snažím, aby ani nedošlo.